zdokumentované. Nerobím. Nič nerobím. Ja neviem, no. Ja to neviem. Lebo tam toto skrália, keď vyletím henta a chrbátom dostelím na jedné. No. Lenže chrbátom ťa nemá kde jebnúť do steny, lebo ty budeš nohami k tej skale, do tej skaly máš ďaleko a ty len trošku vyletíš možno, alebo ani nie, no, trošinku len. Tam sa nechcem vyletieť, nesmím. A prečo? Ja sa chcem zaprieť nohami a... No aj tak sa dá, tak si to spomalíš, je to jedno. No a aby som sa nezrotoval, víš? Že sa mi trhne noha a otočím sa. No to ti nevadí, však tá skala není zase... Si dať nohy na široko, tak po hodiny nemal by si sa otočiť. Že ani tam neprejdem, že? Tu? No? Prečo by si neprešiel? Nie, však... Poriadne, rozbeh daj poriadne. Hej, normálne, tak vyletíš, uááá. To je super. Ako ja vtedy No. tam. Ale tak to bolo hnusné celkom, že si úplne nevedela, ako letíš, vieš. Ale Roman, Ja ani neviem, ako sa máš skalu. čo viem? Čo to znamená? Tak si to normálne zvlášť. Čo to znamená? Choď ku stene a zvláň si to. To je to. No, Aká tvár. Zatne tam, že? no, niekde tak, Ukáž ústa? aby si nebol tak vychýlený a Ústa? pomaly ťa spúšť. Ako? Otvor. Žalúdok aký máš. Dobre. Ja, čo to ty? Roman, to je, neviem no. Posledná šanca tohto roku sa zabiť, fakt. Už len kvôli Peti, že je celá žltá, aby si to mohol ísť skúsiť. Kvôli Peti, že je celá žltá. A prečo žltá? Žlto-čierna. Žltá. Veď má iba prílbu žltú. Ja len si to nevšimol. Trochu zelenú. Nohavice čierne. Ty si voľaký Hej, ale farbosled. skús, Roman, to len tak vyletíš a tak tu. Ako ja. Tak nechaj... Teda moja po. Ja. Ale však ty nebudeš nohami otočený, to nie je problém. Tak to tam vyletím bez kontaktu, čo to je. Nie, tak ide normálne a potom si to ty No, skúsiš. však môžem ísť sa zapnúť k tebe teraz. Hej, vážne. No, ty sa nezapínaj ku nemu, lebo ja mám s tebou problém a nechci, keď budete dvaja. Vieš. No, ale že nie, že dvaja naraz, ale že ja urobím si kývadlo, mu to ukážem a zapnem ho späť. Alebo dá ty kameruj teraz. Len ti to ukážem na chvíľu, či sa nechceš... No. Hej? Len ti to ukážem. Drž kameru. Kameruj nás, už to beží. No si to sa vyskúšať, čo to je za pocit. Pri karabínu. A ty, on si bez kontaktu určite cez tú uličku a tam, že? Ja neviem, čo chcem. Ja neviem, ako to tam pôjde, uvidím. Ale nie je to nebezpečné, veď to vidím, čo sa tam môže stať, nič. Ale aj ty sa budeš musieť navetovať. Nemusím, lebo sa len... No lebo on je priviazaný, vieš? Hej, Roman, už tam ostaneš. Tak Už nepôjdeš na intrak. Ty budeš opačný? Idem dole. Počkaj chvíľu. Ty si to tento skúsil, dobre. Ale už sa vágne, že pôjdem aj ja, ale... Tak uvidíš, keď dojde, o čom hovorí. Hej. Len... Viete, ten problém, že ja nemám odvahu si sadnúť takto do sedadla. Ja tam viem byť rovno a držať sa, ak držať s tými štiemi. Ale toto by ti odvahu riadne eviektil. No, ale ty si len tak opatrne. Je húsenica. Viete, Polo? Buď k nám. Poďme všetci, ja to tu priviažem niečo. Ostrom.
Joj, ale aký je to odporný pocit furt kúkať hore. Však to boli krč z toho. Hej. A jak mi dáš vám? Vrátiť na súd, áno? No. A keď chceme ísť na čo ty vlastne? Juro, nie, že sa rozkývaš tak, že zoberieš potom cestou ešte aj Romana. Ty kokos. Kaká. Kaká. No, ťa dobre, keď idem to mier. Ale najprv sa tricni. Ty kokos, to skúma dobrať? Počkaj. Môžeš? Počkaj. Ja to sadím do toho. Ja to sadím tiež. Sadím si do vzduchu. Počkaj. Dobre, poď. Počkaj. Budeme znova. Juraj, len si daj pozor. Prosím ťa. Natáčam to? Hej. Dobre. Tarzan. Môžeš, Peťa? No ja som pripravená. Dobre. Tak keď si pripravíš. Ideme, ja tam. Pustím ťa? Môžem povoliť? Na piče, to si ťa točím stále. Bolo to máme tu zaraz, ešte. Red Bull Stratovstva. A ide. No jak to dostanú máme? Ako? To dostanú máme, to je teraz jedno. No nie, co? To vám też będzie? Ale no nie to mamy, nie to kosztowało. To pójdzie na doskonale. Co? No,
Zima tu, čo? Boha, veď poďte už, ma krk bolí. Karavan, môžem dobrať? Dobre. Počkaj. Už 11 minút. New York sa stváraš. Počkaj, ja si vydám ešte oslačnú aj rozkrehná na najkračšiu chvíľu. Dobre, môžem držať. Piče to. Dobre, chychca ma. Dobre. Škoda, také väčšie kývadla, keď sme také našli. Toto je také malé. Pustím si ruky, tak dostane infarkt. Ale to máš dobrý tréning, Roman. Ale by toto si našli, lebo ty sa musíš vedieť, on je dať chrbtom od steny, rukami pred a iba nohami. No. Musíš si vedieť sadnúť do vzduchu, to je všetko. Sadnúť do vzduchu. Nerobím nič, preboha. Nerobím nič, ale pozri, ako si napevno. Ale Cítiš? ja už som v ruke. To je riadný permaník. No dobre, proste cítiš, že by ťa to drží. Teraz, keď si na tom skalu, normálne skúsa iba nohami držať a rukami sa najprv spustí sa. Ja ti nič nerobím teraz, iba čo ti hovorím. No, a už to pust. A teraz sa pustí rukou. Už sa ti nič nestane. A už, Aj Lana. no, už Normálne, vidíš. daj za seba ruky. V pohode. A už, Ako to drží? už máš po kývadle. V pohode, nič nerobím. Neviem, či ste mali aj vy takéto halúzne jak ja. Áno. Vieš Či to čo? pamätáte? Ale my sme nespadli asi nikdy, no. Takže tak. Ty si spadol niekedy? No, ale bez lana. Aha. Ja som to chcel. No, ideme pomaly. Môžem? Úplne pomaly. To je fakt, prosím. Tak si ešte nejsla pomaly. Už ani nie si v kývadle, Roman. Ja tu stojím na lane. To pochopte, že musím takto. Teraz sa môžeš zaprieť do steny nohami aj tak. No, vidíš, si v pohode. Zavený. Pohode. Zase koala medvedík. Alebo sa do Berna a idem si to ešte takto trošku, či? No, tu sa daj do kývadla, no, možno to pôjde. Keď si sadni. Sorry. Vojáku. No dobre. Ešte ale to mám pomôžť? Proste sa nohami odrážam, že? Op. No, kľudne, áno. Si vidíš, tu mi spadne. A počkaj, dobre, buď tak nohami a ja ti troška spustím, bez toho, aby si sa držal rukami, hej? Podľa mňa veľmi, hej, padnú. Neboj sa, nie, nepadneš, lebo ťa pomaly púšťam. Dýcha takto pôjdeš, iba nohami. Skúsi tak pohodkať, odrážkať, vieš. No, a takto keď si prejdeš, takto si choď po stene, takto sa odrážam. No a teraz ťa troška pustím. Lebo nohy máš iba na to, nie aby si stál na tej skale, aby sa od neho odrážal, aby si nepoškodil telo. Keď ťa... Čo? Nie, ja teoreticky chápem, že jak to funguje a jak by som to mal robiť, ale... Dobre, môžem sa, hej? Kde sme išli? No, vidíš